Hlavné stavebné práce začali po odovzdaní stavenísk začiatkom júla 1937, pričom výstavba rýchlo pokračovala nie len kvôli hospodárskemu významu trate, ale aj zo strategických dôvodov pred očakávaným vojenským konfliktom s Nemeckom. Razenie tunelov, rozsiahle prekopávky v skale, stavba viaduktov a oporných múrov v pomerne krátkom čase vyžadovali potrebné vystrojenie pracovísk strojmi. Použitej mechanizácii zodpovedalo i tempo razenia tunelov až 4,3 metra za jeden deň a vo vrcholovom tuneli 6,5 metra za jeden deň. Obkladový materiál tunelov sa musel dovážať z celého Slovenska a jeho spotreba dosiahla 702 600 metrov kubických. Drevo pre tunely sa zadovážilo z blízkych hôr, rezivo z okolitých píl. Na celej trati sa spotrebovalo cirka 44 000 metrov kubických gulatiny a 41 000 metrov kubických reziva. Trať bola dokončená 18. decembra 1940. Náklady na stavbu celej trate dosiahli 445 miliónov korún slovenských, z čoho na mzdy robotníctva sa vydalo 265 miliónov korún slovenských. Špecifickým prípadom je tunel číslo 8. Keďže prechádza úzkým údolím rieky Bystrica, je prerušený. V podstate bol a je považovaný za jeden tunel, aj keď sú to dva samostatné tunely 8A a 8B. Na výstavbe železničnej trate z Banskej Bystrice po odbočku Dolná Štubňa pracovalo najviac až 12 339 robotníkov, pričom skoro polovica z nich, čiže 5701, pracovala priamo v tuneloch. Obťažnosť stavby sa odrazila aj vo vysokom počte úrazov, keď počas výstavby trate, tunelov a mostov došlo k 2266 úrazom, z ktorých 492 ťažkých a 35 smrteľných. Na pamiatku obetiam zahynutých na stavbe trate postavili ich spolupracovníci v strede obci Dolný Harmanec skromný pomníček. Najdlhším tunelom je Čremošniansky tunel, dlhý 4698 metrov, ktorý je zároveň najdlhším železničným tunelom na Slovensku. Za zmienku stojí fakt, že dĺžka smerovej štoly, razenej z banskobystrickej strany, bola 2732 metrov, z dolnoštubnianskej strany
1966 metrov, pričom namerané odchýlky dosahovali nasledovné hodnoty. Smerová 28 mm, výšková 5 mm a odchýlka v dĺžke 35 mm. Pri stavbe Čremošnianskeho tunela sa správa stavby snažila zabrániť narastajúcim úrazom. Takže namiesto železných lopát, ktoré mohli vytvoriť iskričku, nariadili používať lopaty medené. Počas bojov v Slovenskom národnom povstaní manévrovali v početných tuneloch pancierové vlaky. Koncom vojny bola veľká časť trate ťažko poškodená ustupujúcou nemeckou armádou. Tunely našťastie poškodené neboli, preto sa na trati podarilo obnoviť dopravu už 17. marca 1946. Trať Banská Bystrica – Dolná Štubňa sa vďaka nesmiernej náročnosti výstavby stala skutočným pamätníkom železničného staviteľstva na Slovensku.